Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako zvýšiť hlasitosť mikrofónu vo Windowse, ako môžeme vidieť tu. Môžeme nastaviť úroveň hlasitosti. Najprv prejdeme do nastavení zvuku. Klikneme na ikonu Windows, potom na nastavenia a vyhľadáme zvuk. Potom uvidíme položku nastavenia zvuku, klikneme na ňu a dostaneme sa sem. U mňa už vidíme, že môj mikrofón reaguje na zvuk. Pre vás je dôležité, aby bol vybraný váš mikrofón. Takže najprv kliknite sem a vyberte svoj mikrofón. Ak sa nezobrazuje, pravdepodobne nie je správne pripojený. Ak vidíte nejaký pohyb ukazovateľa, možno menší, postaráme sa, aby nás ostatní lepšie počuli. V pravom hornom rohu vidíme ovládací panel zvuku. Klikneme naň a prejdeme na nahrávanie. Potom tu vidíme náš mikrofón. Vidíme tu tiež, že je výkyv a teraz naň klikneme a prejdeme do nastavení. V nastaveniach stlačíme úroveň a potom môžeme upraviť túto úroveň posunutím ukazovateľa doprava. Teraz to neurobím, lebo inak ma budete počuť príliš nahlas. Posuňte ho trochu doprava a uvidíte, čo sa stane. Potom kliknite na použiť a potom OK. A ak je to stále tiché, môžete to nastaviť napríklad na 100 a potom by vás malo byť dobre počuť. Ak vám toto video pomohlo, potešil by ma like a dovidenia.